dneska si ukážeme, ako si dať napríklad na YouTube plochu, akože tú hentú hovadinu. Užívajte videjko, ideme na to. Prvý krok, dáte si stránku Panzoid. Panzoid, Backgrounder 3. A tu si môžete vybrať pozadíčko. Prikladáme si toto. No tak, toto som dal však. No. Teraz dáme basík. Toto už není dobré, ani layer 1, ani layer 2. Tu to iba môžete upravovať, ale to teraz nechceme. Sprite 1 je akože toto Panzoid. Prepíšete napríklad, nebudem hejtovať, vymyslím si, mám tu značku Lenovo, tak Lenovo Sheet, vidíte? No. Pod týmto máte color, tu si môžete zmeniť akože toto Apple, to posúvate vlastne iba tú hovadinu. Position si to napravujete, týmto dávate dole hore. Rotation, bude to orotationované. Front size sa vám to iba zväčší. Text border, keď si zapnete, budete tu mať akože, ja to dám na červené, aby to bolo vidno. Tieto nie okrúhle, ale tieto okolo, to červené, aby ste to lepšie videli, vidíte? No. Text shadow si tiež zapnete. Offset, posúvate tieň, toto je vlastne tieň. Toto sú tiene. Lenovo Sheet. Máte to hotové. Čo viac si k tomu ešte dodať? Krásne, že? Pridáte druhú spriteku a idete od začiatku. Posúvate kde chcete. Táto zelená čiarka značí mobily, táto fialová značí notebooky a červená je až na telke. Čiže my to dáme takto. Panzoid, tu. Aj Panzoid si môžete upraviť. Dáte download your background, kliknete tuto na download a začne sa vám to tu sťahovať, ale ja to nechcem sťahovať, čiže nevadí. Toto je moje tretie video, čo som dneska vydal na môj nový channel. Dúfam, že ste videjko užívali a dneska tu bola so mnou neviditeľná hruška, alebo tu vlastne aj nebola, čiže sme boli bez hrušky. Lajkujte, odberajte a hlavne spektujte moje videá. Zatiaľ dovi. Hruška.